Dievčatá vzadu, poďte. Klebetia teraz, to mali doma klebeti. No toto je, keď sa na to pozriete, chlapci, dievčatá, katastrofa. Kto má pilku? Tu, poďme. Toto, dole, rýchlo vyrezať. On si dneska zarobí, ja mu poviem ďakujem a budem mať. Ja mám Facebookovú stránku, za 4,5 roka som odpovedal 98 tisíc ľuďom a zadarmo, nikto mi nepovedal ani ďakujem. A ja mu aspoň ďakujem poviem teraz. Do tejto výšku. Tak počujem, ja už sa budem strihať. Toto vr? Čo tiež je problém vybrať strední, ktorý bude strední. Tento najsilnejší. Poťaľ. Ale tie vnútorné. Tento môžu vnútorné môžu a sem to už neodstrihne. To už som plánal asi nohle vystriedať. Tieto dva nové. Tie ránky sa zatrú vožkom, to viete, to sa o tom hovorí. Aj hento. Chcete vyhniť? Áno. A tento by nemohli stresť? To nie. Nedáme celý predzor, dáme ho odtiaľ. Dobre, poraz možno ho zaujímať. A tento spodný, celý tento konár, celý je to skôr lepšie motorová pila. No ale nemáme motorovú. Všetka zabudla, že nám motorovú. Všetka motorovú. A všetko je to skvámy. A takéto prípadne... Niečo to nám podarilo, ale som vám mal chybu v tom. Toto by sme mohli túto skrásiť často niekde. To chytnú, ne? Nie chytnú. V záhrade nefikáme, dievčatá, dajte pozor na tie výrazy. Niekto cvaká, niekto píká. Dobre, aj toto hore, čo ide v polovičke, toto to ide na... Ne, to silnejšie. Není iba práva, nech by sa niekto dal v tom. Vypravte sa na potlesk, ktorý tu skončí.